Čaute, ja vás vítam pri našom 6. tutoriáli. Dneska si ukážeme farmu na sneh a automatickú na ľad. Čo na to budeme potrebovať? Pistón, repeater, redstone, páčku, snehový blok, tekvicu, nejaké bloky a vodu. Som si vybral mostom, kde si môžete hociaký blok. Tak hneď sa pustíme na tú farmu, na tých snehuliakov. Takto. Tu si urobíte dieru. Tu si dáte sneh a takto tekvicu. Máte máte farmu na sneh. A už môžete ťažiť koľko chcete. Tak. A toto už som urobil. To už som dal aj zamraziť ten ľad. To ešte není. Vy takto štiknete pačku. Pistony sa vysunú. Tu sa urobí nekonečný zdroj vody. A to sa postupne zamrazí. A musíte to robiť v zimnom bálení. Inak to nefunguje. Tak, čo na to budeme, som vravel, čo na to budeme potrebovať, tak potom to musíte zakryť túto dieru, čo kúpim, ale nejak by sa to nedali tak tie pistony. Tak, teraz tu si dáme takto tie bloky, vrátim. Tak. To musí byť taká stena. Ja to stávam 10x10. Vy si to môžete ako dlhé postaviť. Musí to byť také dlhé, že pokiaľ vám redstone postačí vlastne. Tak dáme takto ďalšie pistony. Tak, do komentárov môžete písať, že na čo by som mal spraviť ešte farmu, lebo už mi dochádzajú nápady. Tak, a tu musí byť diera, tak ja sa to ešte z druhej strany musím zahradiť. Lebo tam bude tá voda. Takto. Tak. Vlastne nemusím, lebo tu je ten ľad. Takto. Teraz si to natiahnete úplne ľahko redstone. Takto. Musí to byť presne počíť, tu bude 10. No dobre, že tu bude 10 a hen tam bude 10. Keby to bolo 9 a hen tam 8 napríklad, tak by to nefungovalo. Povedeme si tu pačku. Ďalší redstone natiahneme. Čiaľto. To si dáme takto. Pistony sa zatiahnu. Tak, a potom si tam nalejte proste vodu. Jednoducho. Tak ja si to ešte urobím takto, to bude podľa mňa asi lepšie, nebude sa dotýkať toho ľadu. Tak, skočíme. Tak. Dobre. Už to máme. A vy už len zaťahnete za pačku. Ale som nič neposral. A už to tu je. A som to posral, lebo som čo? Debil. Až vidím tú chybu, toto musí byť takto jeden blok kratšie. Toto sa stalo, že zachvílim. Toto musí byť jeden blok kratšie, ale by to malo fungovať. Čo? Prečo to nefunguje? Proč to nefunguje? 2. Tam menší fail. Neviem, prečo to nešlo ako tu. Aha, dal som to o 1 či 2 pistony dlhšie.
Nie, dobre som to mal, to prečo to nejde? Mám to presne? Bude ako 1, to si ešte prevrátim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prečo mi to neišlo? Nefungovalo. To je záhada, ty vole. Má to pekne fungovať. Fakt neviem, prečo to nejde. Nechcete povedať, že to budem musieť natáčať znova? No tak, na to sa môžu vysrať. Neviem, prečo to nefungovalo. Tak. Fakt, prečo to nefungovalo? Tak to nie je trochu záhada. To prečo? What the fuck? Prečo v tých vodách, nie? A, už som to opravil. Tam chýbalo kyblík vody, kvôli tomu to nefungovalo. Tak, po menšom faile sa to podarilo. Toto teraz. A už vám to tu mrzne pekne. Tak, ja som si tu už nachystal. Musíte to ťažiť silktačovým krompáčom. Alebo možno aj lopatou by to šlo, tak odenchantoval som si to všetko. Toto tu rýchlo dám. Stringy tu mám, no vyberám si toto. Dám si Gameno D 0. Tak, idem to skúsiť. Rýchlo to skúsim na toto druhé. Pekne ťažím. Skúsim to aj lopatou. No, lopatou ide ťažšie, ale dá sa to vyťažiť. Sekajú tiež, ale krompačom to ide najrychlejšie. Ať máte látku. A tu som tu trochu moc. Asi dal by som si na spolu obsidán, lebo to by ste tak rýchlo nevyťažili. Ako vidíte, nič toto je zase. Tak, po menšom faile sa to napokon podarilo. Alebo dajte si tam štrk alebo niečo, aby ste to krompačom rýchlo nevyťažili, vidíte. Rýchlo to chcem vyťažiť a ešte vám ukázať, že som vám neklamal, že to funguje. Rýchlo. Z takejto malej farmy máte 2 staky, no stak a pol. Keď si urobíte väčšiu, no aha, som zabudol, že nemôžem lietať. Tak, sekajú chcem robiť kameň. Tak, rýchlo sem. Teraz pekne potiahnete tačku, teda sa vám vyleje, urobí sa vám neobmedzený zdroj. Tak. Pre toto video by to bolo všetko, ďakujem za like, pozretie, za koment a tak, lúči sa s vami Maniak, čaute.